Jachting je nádherný šport. Zapájaš pri ňom všetky zmysly, napríklad rozmýšľanie, aj matematiku, musíš vnímať všetko, nevyrušiť sa, musíš sa veľmi sústrediť. Je to veľmi pekný šport. Jachting je pre mňa jeden prenádherný šport, ktorý som zdedil od starých rodičov a myslím, že ho milujem od malička a budem ho milovať až do smrti. Jachting? Že ideš na lodi a ty vlastne máš plachtu a musíš rozmýšľať, že či máš povoliť do ťaže, pritiahnuť do ťaže, máš kormidlo a plutvu. Jachting je všetko. Všetko, to sa nedá ani opísať všetkými slovami. Jachting je voda, vietor, živly, ktoré sa spájajú dokopy a ty sa snažíš nejako využiť ich vo svoj prospech. A je to úžasná zábava a voľnosť zároveň. Celý jachting je o tom, že ideš na plachtu. Jachting je najkrajší šport na svete. Jachting je najkrajší šport na svete, pretože človek je nejakým spôsobom zosúladený s prírodou, využíva vietor, vlny. Jachting to je pre mňa životný štýl, spôsob vnímania reality, spôsob žitia, spôsob fungovania. Je to môj milovaný šport a je to aj veľká zábava. Jachting je taký šport, na ktorý potrebujete loďku, vodu a vietor. Jazdenie na lodi s plachtou na vietor. Jachting je úžasný šport pre všetkých. Je to šport, ktorý spája ľudí naprieč generáciami. Krásny šport, len musí fúkať. Myslím si, že pre veľa ľudí, ktorí sa pohybujú v tomto okruhu jachtárskom, tak je to ich životný sen, poslanie, zmysel, náplň a to isté platí aj pre mňa. Tak, jachting si myslím, že je veľmi zábavný šport, ktorý spája ľudí. Jachting je krásny šport na plachetniciach. Čo je to jachting? No, jeden z najúžasnejších športov. Jachting je podľa mňa veľmi krásny šport. Je úžasne na tej vode. A myslím, že by mali viacej ľudí malo by spoznať jachting, pretože keby ho spoznali, tak podľa mňa by sa im veľmi páčilo a mohli by sa pridať k tomu. Jachting je podľa mňa úžasný šport, ktorý spája človeka s prírodou, no zároveň spája aj ľudí, pretože si človek vie nájsť obrovské množstvo kamarátov, nie len z jeho vlastnej krajiny, ale aj z iných krajín, vie vďaka jachtingu precestovať svet. Pre mňa je jachting moje detstvo. Ja som sa po 23 rokoch teraz v podstate vrátil k jachtingu a príjemné emócie, dobrí ľudia, pekný šport. Pre mňa je jachting také uvoľnenie, relax a výrazný adrenalín. Ja som motorkár, ale tu je ten adrenalín výrazne väčší pre mňa. Pre mňa je jachting šport, relax. Jachting je super šport, v ktorom sa zapájajú všetky zmysly, aj logika, treba premýšľať nad tým, kadiaľ chcem ísť, aká je moja stratégia a tak, a aj fyzická pripravenosť. Jachting je šport, pri ktorom sa máme hlavne baviť. Jachting je jazdenie na lodi, ktorá má plachtu a môže mať aj motor. Sú aj veľké lode, veľké jachty a sú malé plachetničky, na ktorých jazdíme ja. Je to zábavný šport, ktorý ma strašne baví. Jachting je šport, ktorý veľa ľuďom donáša veľa zážitkov, veľa nových kamarátov. Pre mňa osobne jachting je šťastie. Jachting je najkrajší šport na tomto svete. A je to nie len šport, ale je to aj životný štýl. Pre mňa je to hlavne zábava s kamarátmi, ktorých škoda, že ich nemám v škole, lebo sú to fakt dobrí ľudia. A je to aj zábava na vode, ktorú bohužiaľ iní ľudia nepoznajú, ale je to veľká sranda. Je to zábavný šport, ktorý ma baví. To je vášeň ľudí na vode. Jachting je filozofia. Veľmi pekná filozofia. Myslím, že každý, kto začal s jachtingom a kto iba trošku pričuchol k jachtingu, tak sa trošku zmenil. K lepšiemu.
keď sa niekto do toho dá, tak je to koníček nakoniec. A vlastne je to šport, ktorý robí aj celá rodina. Jachting je spojenie, kde človek robí spojenie medzi nebom a zemou, respektíve nebom a vodou. Jachting je veľmi zaujímavý šport, ktorý spája mnohé kategórie dokopy. Silovú, taktickú a taktiež musíte byť tímový hráč, napriek tomu, že to je solový šport. Niekedy to pre mňa bol šport, v ktorom som chcel byť najlepší, ale teraz pre mňa zábava počas školy a voľnočasová aktivita, ku ktorej sa vždy rád vraciam. Jachting je životná filozofia. Jachting je úžasný šport. Je to o spojení s prírodou, je to o testovaní svojich limitov, je to veľká zábava, sú to ľudia, sú to priatelia. Ja som akoby pochopila, čo je slovo jachting, až keď som to vyskúšala. Je to vlastne o plachte, o vetre a snažíme sa dostať z miesta na miesta len použitím vetra. Jachting je pre mňa vlastne jediný čas, ktorý môžem mať pre seba a jediný čas, ktorý môžem byť sama sebou. Šport, spôsob života. Jachting je super šport, krásny. Veľmi ma na tom odjak živa bavilo, že to je spojenie ducha aj tela. Treba rozmýšľať, treba voliť správnu stratégiu, mať výbornú techniku a samozrejme mať aj kondíciu. Nádherný šport. Jachting je plavba životom. Jachting je šport, je to vášeň a veľmi príjemná zábava. Zábava, sloboda, radosť. Jachting je šport. Je to šport spojený s prírodou. Je tam veľký podiel naozaj toho športového, výkonnostného a taktiež je tam veľký podiel niečoho ako šach. To znamená, že taktiky, stratégie, premýšľania a prípravy. Jachting je šport, no skôr taký životný štýl, ktorý vás prevádza po celý život. A ja by som chcel ísť raz na takej veľkej lodi okolo celého sveta. Jachting je vodný šport. Pre nás je jachting v podstate kompletná zmena fungovania rodiny a života. Jachting je pre mňa relax, voda, určitá komunita, ktorá spolu nejakým spôsobom funguje. Jachting je šport, ktorému sa venujem už 8 rokov a pre mňa je to najlepšie rozhodnutie, aké som kedy urobil. Je to moja vášeň. Je to super, lebo spája to dve moje najobľúbenejšie veci, čo je vietor a voda a to je proste úžasné. Jachting je jeden úžasný šport, ktorý ľuďom otvára nové obzory. Mňa veľmi baví. Je to aj z časti strategický a aj trochu výbušný šport, takže sú to dobré kombinácie. Jachting je šport, môže byť adrenalinový alebo rekreačný a môžu ho robiť ľudia všetkých vekových kategórií. A je to veľmi zábavný šport a pretekáme sa tu vlastne s prírodnými živlami a s našimi kamarátmi. A je to šport, ktorý vyžaduje veľkú pozornosť, vyžaduje veľa úsilia a hlavne aj priateľstva na brehu. Jachting je životný štýl a zároveň veľmi zaujímavý šport, hlavne pre mladých, ale aj starých, čo ide cez celú škálu generácií od najmenších až po najstarších. Jachting to je šport, ktorý je veľmi netradičný na Slovensku, preto sa mi páči. Je to aj o zábave a o komunikácii s ostatnými. To zábava, koníček. Za mňa je jachting dačo krásne, kde sa proste všetky generácie prepletú a spoja sa, odovzdávajú si vzájomne informácie, skúsenosti. Je to taká veľká rodina pre mňa. Je to šport, je to životný štýl, je to zábava, je to zdroj obrovského množstva znalostí pre deti, ktoré sa im zídu v živote. Je to spôsob, ako sa dajú nájsť priatelia na celý život. Je to mánia životná, je to aj olympijský šport. Stačí?
Jachting je jeden z najúžasnejších športov na svete, ktorý všetci milujeme. Jachting je pre mňa šport, zároveň aj oddych a stretnutie sa s kamarátmi a je to taká aktivita, ktorú mám veľmi rada. Šachový šport na vode. Jachting pre mňa znamená celý život športový. Robím jachting od 6 rokov a robil som ho teda do zhruba 32 rokov. Potom sa mi narodili dvojičky, tak musel som na chvíľku prestať. A teraz som veľmi šťastný, že som sa vrátil k jachtingu v inej forme ako fotograf. Jachting je šport lodí na vode, na vzduchu, na vetre, za dobrého počasia, za zlého počasia. Jachting je šport, ktorý mám rada. Jachting je spojenie prírody, techniky, športu, výdrže, zápalu, všetko proste. Jachting je životný štýl. Jachting je krásny šport, ktorý mi prináša radosť do života. Jachting je zábava aj voľnosť, je to proste, robíš to aj pre kamaráta, aj preto, lebo ťa ten šport baví. Je to úžasná vec. Odporúčam každému vyskúšať, priniesť deti, skúsiť aj námorný jachting, zobrať deti. Je to úžasné. Je tam silný vietor, vyvažovanie sa mi páči a viem všetko vydržať.